Naša Zem sa chveje čoraz silnejšie. Stabilný nárast počtu zemetrasení s magnitúdou 6 a vyššou nie je len číslo v štatistike. Priatelia, je to varovný signál, ktorý bije na poplach. Ničivá sila zemetrasení nie je jediným dôvodom na strach. Oveľa desivejšie je to, že sa blížime k bodu zlomu, z ktorého už niet návratu. Ďalší stupeň 7. Keď sa takéto monštrum začne objavovať tak často, ako sa dnes objavuje 6, bude už neskoro. Neskoro na všetko. A čo nám zostáva? Čo ak budeme čakať príliš dlho na zemetrasenia s magnitúdou 7? Pred 5 rokmi sa zemetrasenia s magnitúdou 5 objavovali raz za týždeň. Dnes je to 6. A tu je šokujúca pravda. Nárast zemetrasení nesúvisí s lepšími senzormi či rozšírenou sieťou monitorovania. To, čo vidíme, sú skutočné zmeny v samotnom srdci našej planéty, v geodynamike Zeme. Podrobnejšie informácie nájdete v správe o hrozbe prierezu magmatického chochola na Sibiri a spôsoboch riešenia tohto problému od kolektívu vedcov a odborníkov z Alatra. Bez tejto plánovanej degradácie vnútorný tlak bude len narastať, až kým nedôjde k absolútnej katastrofe. Jediným riešením, priatelia, je táto plánovaná degradácia.